Krásný den všem. Já dneska vítám u nás ve studiu Martu. Můžu jej říct, doufám, že kamarádku. Jasné. Ahoj, vítám tě tady ahoj, u nás. Ahoj, a dneska si s Martou probereme, ono to asi úplně nebude téma s Bůh ví jakým názvem, ale protože Marta je pro mě strašně inspirativní člověk, tak jsem si ji semka dneska pozvala, aby nám řekla něco o sobě, s čím bojuje nebo nebojuje, jaká je, a propojila vlastně svou nemoc i s fotomodelingem, což je neuvěřitelný prostě. Jsou to dvě úplně šíleně odlišné věci a ty tím, jak jsi prostě pozitivní člověk, tak jsem si řekla, hele, prostě ji tady musí mít, prostě to nejde jinak. Marti, ahoj ještě jednou. Ahoj, děkuji krásně, Niky. Hele, na začátek, pojď se nám tady představit, pojď nám říct, kdo jsi a co tady děláš. Tak ahoj. Ja by som sa predstavila ako... Ja si myslím, že ja som obyčajné dievča zo Slovenska, v podstate od Trenčína, takže to je Morava. Dobře. To sa nepočíta ako, že to je niečo iné, takže je to Morava. A jednoducho robím to, čo milujem, to, čo ma naplňa, to, čo ma robí šťastnou. A už vo svojom živote som zažila toľko vecí, že jednoducho viem, čo chcem a čo určite nie. A za tým si nejako idem. Či už aj pri tom fotení, aj celkovo ako... Ty máš takový mindset prostě. Je to určite nastavenie, jasné. Marti, kolik je ti roků? 25. Už niekoľko rokov. Dobře, tak. OK. Vypadáš velmi dobře na 25 teda. Pekne. Marti, pojďme na to. Hele, kdy nastal ten moment, kdy jsi uvědomila, že věci už nebudou takový, jak byly dřív? Vieš čo? V podstate prvé také uvedomenie bolo už fakt, keď som bola ešte malé dieťa. Som chodila na základku a diali sa mi isté veci z zdravotného hľadiska a nevedela som, že prečo to je. Doktori nevedeli vlastne kvôli čomu to je. A potom vlastne som bola nejak asi mesiac v Trenčine v nemocnici na detskom. A potom odtiaľ som išla vlastne na urológiu, tam ma zoperovali. A co ti operovali? Močový mechúr vlastne. Proč ti operovali močák? No nádor. OK. Dobrý, OK. Pojde. Ještě se směješ, tak super, no. Tak dobrý, takže nádor močového měchýře jako na základní škole? Jo, ja som bola 7 alebo 8, 7 myslím, že. Ty kráso. Takže to... Ja som bola 9 mesiacov v nemocnici v Bratislave. No jasne. Ako chodila som sem tam domov, ale väčšinou som bola v nemocnici, chemoterapie ožiare. No a vlastne tam už po tej liečbe už mi začali ako hovoriť lekári vlastne, že čo bude kvázi nasledovať asi tak, že v mojom živote, že na čo sa mám pripraviť. A co to bylo? Napríklad to, že kvôli ožiarom nemôžem mať deti. Takže a aj to, že zase neskôr mi povedala pani doktorka, že aj keby som otehotnela, tak sú také rôzne scenáre, že je veľmi veľká šanca, že potratím. Keby som náhodou sa stane, že by som donosila dieťa alebo takto, tak jednoducho buď ja, alebo to dieťa zomrie, alebo obe. Takže a zase naozaj tá šanca na to otehotnenie je strašne malinká. Alebo mne tie vaječníky nefungujú. Takže... A jak tě tady tohle onemocnění na základní škole, jako to neuvěřitelný, už jak tě to změnilo tehdy? Jakoby na té základce vnímala si tam, že svět vnímáš prostě jinak než ostatní děti? Určite áno. Ja som strašne rýchlo dospela.
Tým, že naozaj, že so mnou ani jeden z rodičov nemohol byť v nemocnici. Práca. A staranie sa o ďalšie 4 deti. Takže som tam bola sama a mama chodila sem tam iba na jeden deň, akože na pár hodín pozrieť. Tak to bolo také ako naozaj, že rýchlo som musela dospieť. Jak to prožívala tá hra v tom mladinkým veku? Že si bola sama v nemocnici s rakovinou? Bolo to smutné. Cítila som sa naozaj, že sama. Dosť to bolo také, že prečo mi o tom mama nevedela povedať skôr, že mi niečo je vážne. Lebo ona, ja keď som tam prišla, tak ja som nevedela, prečo tam idem. Lebo mne to mama nepovedala. Ty si nevedela, že máš rakovinu? Nie, mne to nepovedala. A ja som to zistila až potom, keď so mnou začali lekári hovoriť a všetko akože. Ja keď som aj tam videla niektoré deti... Myslíš si, že bys dokázala v tom věku pochopit, co vlastně s tebou se děje? Myslím si, že áno. Určite áno. Ako tým, že naozaj, že nás doma bolo jak hadov, fakt, že 5 deciek. A každý sa staral sám o seba a pomáhal život na dedine. No jasne. Práca jednoducho v záhrade, všetko ako nebolo problém a takto. A otec choval kone, kravy sme mali fakt minizo. Tak ako pomáhala som všade možne. A myslím si, že áno. Určite by som to pochopila, keby mi aspoň niečo povedala, že dajme, neviem, niečo, hocičo. A nie, že budeš tu musieť byť, ale neviem, koľko tu budeš. Co následovalo potom? Jsi byla v nemocnici vlastně, jsi byla malinká. A jak teda léčba byla úspěšná? Áno. A co následovalo potom? Potom vlastne som bola niekoľko rokov v pohode. Až do toho momentu vlastne ja som mala 9 rokov priateľa. Alebo teda neviem, ako by som to úplne nazvala, ale tak vzťah nejaký. Buď mám priateľa, nebo nemám? Ja som bola pre neho všetko možné, ale nie priateľka. Ja by som to tak povedala, že naozaj, že je fyzicky, psychicky týraný človek v tom vzťahu, takže ako ja som, neviem, ja som to brala ako vzťah, ale on to, neviem, ako to bral on vlastne z jeho strany. A kvôli tým stresom vlastne, čo som zažívala, tak teraz už to je 10 rokov vlastne mám chronickú leukémiu. A to si myslíš, že nastalo v rámci tady toho vztahu, nebo? Dlhodobý stres určite áno. Lebo stres ti spúšťa strašne veľa chorôb. No je to pravda. No, takže ako aj pred tou leukémiou, dajme tomu, tak mala som, dajme tomu, viacej vlasov. Viem, že takisto stres ti ovplyvňuje, či už len nechty, všetko možné naozaj. Celkové procesy v tele veľmi veľa vecí naozaj ovplyvňuje. A pri ňom som musela nosiť parochňu, čapice a takto naozaj sa schovávať. Že on ma mal strašne tak psychicky spracovanú, že jednoducho som sa hanbila sama za seba. A neverila som si vôbec. Akože my keby sme sa stretli, tak ja by som takto pozerala do zeme. Ani nič, akože vôbec by si... Úplne iný človek, úplne iný človek. A leukémii si přišla na to, že máš v rámci toho vztahu, nebo po tom vztahu, nebo před ním? Nebo... V rámci vzťahu. Jak se zachoval partner bývalý? Bolo veľmi ťažké, akože dajme tomu chodiť so mnou na tú kontrolu, keď už som išla na nejakú kontrolu. Ešte, jak som chodila do Bratislavy, tak vlastne každý rok mi brávali kostnú dreň. A toto ako so mnou vôbec nechcela nejak absolvovať. Že jednoducho to som išla naozaj vlakom do Bratislavy, trolejbusom do nemocnice a takto a zase späť.
Takže ako bola som na to naozaj sama. Na veľmi veľa vecí sama. To je šílený. A když jste se potom rozešli, tak jak se cítila? Ulevilo se ti? Úplne, Nebo? veľmi moc. Ako najhorší šok bol, keď presne podľa mňa to mal, ja neviem, či to bolo vypočítané, alebo úplne, že náhoda. Podľa mňa presne na deň, rok potom, ako sme sa rozišli, tak jednoducho prišiel za mnou do obchodu, a kde som ako predtým pracovala. A jednoducho, ahoj Martulka, ako sa máš? Ja som nevedel, že tu ešte pracuješ. Ja som úplne skamenela. Ja som sa nevedela na neho pozrieť. A jediné, čo som povedala, tak som povedala, že nie. Toto určite nie. A bola som veľmi rada, že odišiel preč. Ja som sa strašne klepala. Ja som bola úplne, že mimo. Ja som sa asi pol roka spamätávala z toho, že čo všetko mi spravil. Tak ono 10 let je 10 let. No. Jako. A ako ja som fakt, že zvažovala strašne veľa vecí, ale rozhodla som sa preto, že chcem žiť. Tak. A nie len prežívať. Takže jednoducho som začala žiť. Já to vidím, já vím, tak jako je neuvěřitelný, s čím jako přicházíš. A ty, Marti, ještě když se vrátíme trošku k těm dětem, protože obecně ženy prostě chcou mít děti. Yeah. Jak ty se vyrovnávala s tím, že prostě děti nebudou? Nebo budou, ale s hodně velkým rizikem? Vieš čo, ja som taká, že neviem, či to je tým, že som sa to dozvedela fakt, že zavčasu strašne, keď som bola malá. Tak ja som od začiatku bola zmierená s tým, že keby boli deti, tak sú adoptované, alebo jednoducho ich ten chlap má. Takže ako není problém, je riešenie. To je pravda, no, že vlastně je fakt, že zase vzhledem tomu, že ty si od malička žila s tím, že prostě děti nebudeš mít, tak možná si tam žila se s tím od malička, no. Určitě ano. Jak si myslíš, že by ses k tomu postavila třeba dneska, kdyby si tady s tou informací jako přišla? Neviem. Vôbec neviem. To je... Neviem. Vôbec. Je fakt, že člověk si to asi nedokáže ani představit. No to jsou takový jako hodně deep témata, že možná nad tím ani člověk jako nechce moc přemýšlet. Hele, měla jsi někdy období, kdy prostě si byla nemocná a řekla si, hele, tak prostě končím. Už mě nebude líp, už nebudu žít. Teďka tady budu prostě nemocná a všichni mě vnímají jako nemocnou a všichni mě budou litovat a prostě můj život končí. Byla jsi někdy v takové situaci, kdy jsi prostě... Ako ono to nebolo úplne, že kvôli chorobe, ale boli okamihy práve v tom vzťahu. A kvôli tomu vzťahu. Že jednoducho ako na čo? Ale popiš mi trošku, jestli teda jako můžeš, popiš mi trošku, co jsi prožívala v tom vztahu, co to bylo za maniaka. Protože z toho, co říkáš, mně přijde, že to nebylo úplně dobrý teda. Vôbec. A já nechápu, 10 let je do prdele 10 let. Ja viem. Vieš čo, ja som bola v tom vzťahu fakt ako kvázi handra, upratovačka, služka, kuchárka. Matka. Dajme tomu. Fakt akože... A kdy jsi na takového chlapa narazila, pane bože? Vieš čo, ja ani sama neviem. To je to. Prišiel do Trenčína. Jako 10 let? Marti, to jak? Jako... Ja toto fakt neviem sama. Ty jsi byla tak zamilovaná nebo zaslepená? Jako má strašne psychicky spracovanú. Manipulátor. Jo. A už potom vlastne ku koncu to, čo robil mne, začal robiť svojej mamine. A jednoducho ja ju mám strašne rada a nechcela som, aby robil to, čo robí mne, aby robil jej. Tak som kvázi bola ten boxovací pytel ja. A můžeš nám říct co?
ti dělal? Bil ma. Keď som mu spravila napríklad jedlo a nepáčilo sa mu to, tak to skončilo na mne. Že som to musela upratovať. A to začal dělat i své vlastní matce? Toto úplne nie, ale veľmi na ňu kričal. Ako veľmi veľa vecí mu naozaj vadilo. A vždy, keď som nikam išla, tak som mu musela presne povedať od slova do slova, čo som komu povedala, koho som pozdravila, koho som stretla, kto mňa pozdravil a takto. Ešte na začiatku, keď sme išli niekde vonku, čo bolo fakt už potom strašne máličko, že by sme išli niekde spolu, tak keď videl nejakých kamarátov alebo takto, tak hneď išiel za nimi, mne povedal, že počkaj tu, išiel on za nimi a hneď sa ich pýtal jednoducho, že počuj, poznáš tú babu, nemal si s ňou niečo? Ako s prepačením čurák. To je jako 10 let. Ja viem. Psychicky fakt, že strašne som bola zmanipulovaná. To je to. To je neuvěřitelný. A v rámci ty leukémie, jak jsem to přišla, že vlastně máš leukémii? Vieš čo, bola som práve, že u kožnej si trochu začala riešiť vlasy. A zobrali mi krv. A takto mi zobrali krv, neviem, či dvakrát po sebe a vždy som mala zvýšené biele krvinky za každým. Že prvýkrát som mala o niečo a potom zase o väčší kúsok. A takto. Tak jednoducho ma poslali v Trenčíne na hematológiu a tam už ma nejako diagnostikovali. A jak dlouho tu leukémii teďka máš? Jak dlouho s ní říkáš, že je chronická? 10 rokov a to je vlastne do konca života. Takže do konca života na liekoch, do konca života na kontroly a všetko. A kvalitu života ti to nejak omezuje, nebo... Vieš čo, ani si nemyslím. Ako je to také, že idem na tie kontroly. Teraz, že keby sa náhodou sa mi zmenil stav, tak musím ísť na odber kostnej drene a to je také, že ja neviem, pre mňa to nejak nie je moc omedzujúce, lebo zase ja tým, aký som človek, zo mňa si nemôže nikto brať príklad. Fakt nie. Ja som strašný extrémista. Nie. Fakt, ja som strašný extrémista. Ja idem na tetovanie a ráno predtým idem cvičiť, čo sa nemá. Aha. Alebo na druhý deň jednoducho fakt, že máš 5 dní byť v kľude, ja idem na ďalší deň hneď cvičiť. Nemá sa cvičiť vôbec akože. A toto fakt nikto si nemôže brať zo mňa príklad. Ja som fakt strašný extrémista. Vo všetkom. Ale mně se to strašně líbí. Já prostě miluju tu energii, kterou máš a to je prostě vždycky my, když se potkáme, tak prostě já mám teďka dobrý den. Jako. Fakt, to je prostě neuvěřitelný. Jako. Marti, hele, do konce života na lékách. Životní styl ti to teda jakoby neomezuje? Jako neřekl ti, hele, no tak ti dáváme 5 let, tak tady máte léky na 5 let a ještě si je zaplatíte. Jak to tam je? Ako lieky našťastie platí štát. No, tak je to dobrý. To je super. Inak oficiálne na Slovensku tie lieky fakt stoja asi 7 000 eur na tie 3 mesiace. Takže ako je to dosť pálka. No. No a obmedzenie akurát to, že naozaj, že 2 hodiny pred liekmi a hodinu po liekoch nemôžem jesť. Takže. To je také ako obmedzenie, že sa musím naozaj tak nejak postrážiť, aj keď akože nie až tak často, alebo teda sem tam sa podarí, že to nedodržím, že dajme tomu, že pol hodinu po liekoch sa najem alebo takto, ale už v podstate viem, že to bude v pohode. Lebo naozaj to nerobím nejak často a toto. Nemôžem grep, čo ako mám veľmi rada, ani pomelo. Takže to jsou takové jako v úvozovkách asi maličkosti, které jako asi člověk hold musí nějak akceptovat. No. Jo. Ako, a nie je to nič také, čo sa nedá zvládnuť. Jo, ne, to je jako jo. Dokážu si představit vzhledem k tomu, že moje maminka měla 2krát rakovinu jo. A starala jsem se o ní, tak
Asi vím, jako o čem mluvíš. Jako do toho má ještě diabetes, taky prostě ozařování, operace, nekonečný kolotoč, prostě úplně všeho, takže vím. Nevím samozřejmě fyzicky, čím si procházíš, ale vím to z té druhé strany, co se jako děje. No. Takže fakt všechna čest všem pacientům s jakýmkoliv vážným onemocněním, protože jednak je to těžký pro toho pacienta a jednak je to strašně těžký pro rodinu, jako šíleně. Takže opravdu, a ještě ty jsi to zvládla sama. Ako mne v podstate nič iné nezostávalo. No. Takže ako ja som to musela zvládnuť. Neuvěřitelně silný člověk. Fakt jako neuvěřitelně silný člověk seš. A Marti, když se posuneme k tomu... Ty jsi trošku kontroverzní, to si nebudeme tady lhát, jako jo. Hele, Marta, fotomodel. Ano. Prosím tě, kde tam začalo jako... Co ti to napadlo? Kdy ti to napadlo? Proč? Vieš čo, ja som potom, ako som sa rozišla, tak alebo respektíve takto. Predtým, než som sa rozišla, tak som stretla jednu pani a ona sa ma spýtala asi 2 alebo 3 krát, potom už sme boli kamošky, a sa ma začala pýtať, Marti, kde sa vidíš za 50 rokov? A jednoducho ja som jej nevedela povedať, nevedela som jej odpovedať, že čo, aké mám ciele, alebo niečo, nic, nevedela som, fakt som nevedela. Tak teď tě zastavím. Kde se teď vidíš za 5 nebo 10 let? Víš to dneska? Vieš čo, neviem. Ale ako viem, že to nevadí. Viem, že je to v poriadku, aj keď to neviem. Ale aj vtedy vlastne to najdôležitejšie jednoducho na tom začiatku bolo, viem, čo nechcem zažívať, viem, čo nechcem cítiť, viem, čo nechcem robiť. Super. A idem si za tým. To mi je strašně sympatický, jakože určitě. Tak, fotomodeling. Áno. Deep téma. No. Říkej. Ja som začala... vieš čo, robila som v McDonalde. To jsi mi říkala, no. A tam fakt každá druhá baba bola modelka. Nekecej. Jo, ako fakt buď prehliadky, alebo čo si ako ja... Takže modelky dneska pracují v Mekáči, v Trenčíně? Dosť veľa. Akože sú to také, že nie úplne modelky, ako dajme tomu... Victoria's Secret? To nie, ale ako nefotia tak často, dajme tomu. Že naozaj, že je to skôr úplne, že fakt minimum, alebo príležitostne, že raz, 2-krát do roka. Že nejaký shooting, alebo nejaká predvádzačka. Jo. Ale naozaj není to také, že áno, viem, toto milujem, toto budem robiť a už to chcem každý deň. Není to také. Takže tam to tak začalo. Od jednej baby vlastne som si vypýtala stránku na Facebooku, tam som kontaktovala môjho prvého fotografa. A dohodli sme si fotenie. Prišla som do Bratislavy, do ateliéru. A jaký bylo tvoje první focení? Bolo to úžasné. Co jste fotili? Pamatuješ si to? Jo, jasné. Ako zo začiatku normálne, že oblečené. Potom trošku odhalené a na konci akty. To bylo tvoje první focení? První focení. Ty si na prvním focení fotil akty? Jo. Vieš čo, ja tým, že som fakt v tom období už trénovala na bikiny, čo som sa nedostala na súťaž. Mám stále malý zadok a stehná. Ale že vraj už mám krajší zadok, než som mala predtým. Ale tak třeba sa tam ešte vypracuješ, Marti. Jo, ako ja každému hovorím, že na dôchodku, keď bude čas niekedy, tak Bikini fitness senior. Tešte sa.
Hele, mě by u tebe asi vůbec to překvapilo, takže já jsem úplně v pohodě, těším se na to, jako jo, úplně v klidu, já jsem tvůj fanoušek, takže úplně dobrý. Takže první focení glamour, nějaký akty. Ano. Co dál potom? Nebo ty jsi byla potom v vztahu, po tom toxickém vztahu. Jo. Bylo pro tebe těžký jít na to focení? Nebo vůbec. Jak ses potom cítila? Nebo... Nie. Ja práve, že naozaj, že tým, že ako som trénovala, tak každá fitnesska furt pred zrkadlom. Stále posing, každý týždeň fotenie, potom prádle, meranie sa a takto, naozaj kontroly. Či už jedálniček, alebo aj miery, váhy a všetko naozaj. Takže ako ja som už keď... predtým, než som začala trénovať na bikini, tak som mala asi 63 kg, fakt asi. Nejak cca, neviem. Potom počas trénovania som mala nejakých 52-53. Takže fakt som dosť zhubla. A už to bolo také, že nemám sa za čo hanbiť. A aj keď som mala krátke vlasy, aj keď som si ich strihala úplne nakrátko, tak jednoducho naozaj tým celým tréningom aj všetkým som zistila, že nemám sa za čo hanbiť. No nemáš. Lebo ako keby som sa hanbila, tak som tu není. Je to tak, no. A jsi tam, kde jsi byla před... Nefotím. No jasně. A neviem sa rozprávať s ľuďmi, pritom ja som fakt komunikatívny človek. Kdy přišel ten zlom? Jakoby ty si říkala, že jsi byla uzavřená, jo, v rámci toho vztahu. Kdy přišel ten zlom, kdy jsi už nebyla? Nastalo to v rámci třeba toho focení nějak postupem času, nebo jak ses vypracovala? Ja si myslím, že to bolo tým, že chcela som žiť a nielen prežívať. Takže sama od sebe prostě to přišlo, jo, ano. Že už toho mám dost, stačí ano. A teď jdu žít. Áno. A tým, že jednoducho naozaj ja som nechodila ani žiadnej psychologičke, psychiatričke, nič. S tým, že ja som fakt pracovala v obchode s handrami, takže moje takéto psychologické poradenstvo bolo s klientkami a bolo to na Kúpeľnom ostrove v Piešťanoch. Takže tam fakt rôzni ľudia a naozaj ako vykecala som sa z toho. Takže aj... A myslíš si, že třeba i třeba to focení ti jako pomohlo s tím sebevědomím nebo s nějakým jako být otevřenější vůči tomu světu? Určite áno. Ale začiatok podľa mňa bol určite na tom cvičení. To cvičenie. Ako... To je pravda, no. A jakou roli hrálo to, že se díky cvičení a focení začala cítit prostě dobře? Milujem to. Je to môj život. Ako určite by som nemenila. Ani keby ma hocikdo neviem ako prehováral, neviem čo, ako za nič na svete by som to nemenila. A je třeba focení pro tebe jako terapie, práce, nebo... Je to niečo naozaj to, čo milujem. A fakt robím to z lásky a som to ja, bláznivá, šialená. Možná, že taky dokážeme se tam jako odreagovat, že se uvolníme, je to takovej výstup z toho každodenního chaosu a je to takový odreagování, no, asi tak nějak bych to asi viděla já. Hele, jak ses vyrovnávala s tím, protože, že pracuješ a no, jako každý normální člověk prostě funguješ. Jak se vyrovnáváš třeba s tím, že se cítíš víc unaveně nebo tím, že nemáš vlasy, jo, nebo padají ti vlasy, nebo máš je krátký. Jak se s tím jako vyrovnávala? No, předpokládám, že teď už jsi vyrovnaná, ale jak se s tím vyrovnáváš? Vieš čo? Ako, ani by som nepovedala, že som nejak unavená.
ja som fakt niekedy jak Anebo hormony, že jo? zajačik Duracell. Fakt. To je pravda. O 4:30 som stávala. Ešte stále fungujem. No, tak je to dobré. Takže to. A neviem, naozaj snažím sa robiť to, čo milujem a to mi dodáva silu, dodáva mi to energiu a neviem, čo by som bez toho robila naozaj. Co máš na tom focení nejvíc ráda? Nevím, ako to myslíš teraz. Jakože co máš nejvíc ráda na tom focení jako třeba styl, víš, co jako nejradši třeba fotíš, nebo v čem prostě? Ja? No? Nepoznáš ma? Já vím, ale pro naše sledující, pochlup se, co no fotíš? Samozřejmě, že jak ty. To jsem chtěla říct kytičky a princeznovský šaty. Kytičky mám. Ano, jo. To je pravda. Ale jak tě, Marti, napadlo mít motýlka na hlavě? To je Emanuel. Ja som chcela polku motýla a vlčí mak na spodok. Ukáž? Tu na takto vlčí mak a polku motýla iba. No. Vieš, že takto na stranu. No. A keď som to povedala mojej taterke, tak mi povedala, že nie, to je pičovina, dáme motýla. Tak vznikol Emanuel. Super, to je takový... Hele, víš co, ale lidi tě aspoň poznají. Jakože opravdu... Já říkám sešina a já to miluju. Já miluju, když je člověk jiný, protože strašně moc lidí prostě táhne v tom stádu těch oveček a ba naopak jsem ten typ člověka, který uvítá změnu. Jasně. A zrovna ty jsi velmi příjemná změna. A už jenom tou svou jako energií, že prostě neuvěřitelný. Hele, co ti nemoc vzala nebo naopak dala? To je ťažko povedať. Ja si nemyslím, že by mi nejak niečo vzala. Já si myslím, že ti jenom dala. Dobře, vzala ti možnost mít děti třeba, nejíst. Jo, ale ako... ja to neberiem ako niečo negatívne v mojom živote. Takže ako hovorím, tým všetkým, čím som si prešla, tak by som nič z toho nemenila. Lebo jednoducho naozaj som tým človekom, kým som teraz. Tak a naozaj, aj keď mi niekto povie, že keby si toto vedela zmeniť a môžeš to zmeniť a máš tu možnosť to zmeniť, aby som to nezmenila. Ani jednu facku, ani jednu chemoterapiu, ani nič nemenila by som to. Lebo osud nikdy nevie, alebo teda my nepoznáme ten náš osud a nemuseli by sme byť takí ľudia, ako sme teraz. To je pravda. Já si nedokážu představit, že bys nebyla taková, jaká seš dnes. Ja takisto nie. Ne, no. Ako vôbec. Pasuje to prostě Martička sluníčko, prostě tak to je, jako. Martin, zasahuje ti třeba ta nemoc nějak do toho focení? Nebo opačně? Necítíš se třeba nějak, jako já nevím, nebo nesetkáváš se třeba s nějakýma hejtama od lidí, protože jakože fotíš akty, do toho seš nemocná? Vieš čo, ako veľa ľudí nevie práve, že som chorá alebo nemocná. Okay. Jednoducho ja ako strážim si súkromie, nehovorím úplne o všetkom, ako to teraz verejne všetko, pre Boha, čo sa to stalo. Ale jednoducho naozaj si myslím, že nemám sa za čo hanbiť a nie je to pre mňa to naozaj nie je nejaké obmedzenie. A hejt, jasné, akože som moc potetovaná, nikto si ma nezoberie, mám krátke vlasy. Keď som sa prvýkrát oholila úplne na ježka, na koleno, tak jednoducho ľudia sa na mňa pozerali, že akože, či som ušla z blázinca, alebo akože fakt, že či som sa zbláznila, že prečo som si to spravila. A takto. A najlepšie bolo, keď som robila fakt v tom obchode, keď mi jedna pani povedala, že vy ste fakt silný človek a raz by som chcela byť taká silná ako vy a odložiť si tú párochňu a ísť takto, ako ste vy bez párochne jednoducho po ulici. Lebo naozaj na
konci toho vzťahu, aj keď už skončil, tak ešte istú dobu som naozaj nosila parochne. A Já bych tě strašně chtěla vidět v paruce. Proč jsem tě ještě neviděla v paruce? vieš čo, ja to nemám rada. No to chápu, jako. Ale to mě vlastně docvaklo. Ježišmarja, já jsem tě neviděla ani v paruce, ani nevím. Ako mám jedny fotky. Nemáš nějakou fotku? To bych se jí podívala. Mám. Já si nedokážu, já tě totiž beru takovou, jaká seš. Chápem, jasne. Takže a nedokážu si tě představit, jako... Ja to práve, že ako ani nejak moc nechcem. A sedlo ti to? Jako... Jo, bolo to akože fajn, OK, ale jednoducho naozaj už teraz je to také, alebo aj potom to bolo ešte také, že kvázi skrývanie sa, schovávanie To je sa pravda. za niečo. A kvôli tomu ja ani minimum čiapky ako klobuky, ako fakt mi musí pristať nejak strašne moc, že sa mi páči a že sa ja sama sebe páčim. No jasně. Ale inak akože vôbec. To nedokážu vůbec představit. Hele Martin, když jsi začala fotit a začala si fotit akty a že fotíš už jako dlouhý roky, neříkala jsi třeba, že to chceš jako někam jako posunout výš? Ne zůstat jenom na takový úrovni, ale třeba já nevím, třeba Playboy nebo něco prostě na nějakou jako úroveň. Neláká tě jakoby nějaký jiný level, protože fotíš už dlouho jako. Ako určite áno. Bol by to super. Len momentálne ešte taká žiadna ponuka neprišla. A teraz momentálne ani neviem, dajme tomu, alebo nie som až taký človek, že by som sa kvázi ponúkala. Mm-hmm. Ako keď hľadám a páči sa mi práca fotografa, tak áno. Ale napíšem mu len raz, hele, poďme fotiť. Mm-hmm. Keď mi napíše, OK, jasné, môžeme, tak vyskúšam, že napíšem aj druhýkrát, dajme tomu. Keď sa hneď úplne nedohodneme na prvom nejakom čete, alebo tak, akože že či ideme hneď fotiť, alebo fakt, že čakáme, kým bude leto, teplejšie priestory a niečo. Ale ako keď mi nikto že sa nejak fotograf neozve, alebo si to neprečíta, tak jednoducho ja už potom nepíšem. No jasně, no tak jako co tam budeš jako nahánět, uhánět, že jo? Vůbec. Člověk, co má zájem, tak se vždycky ozve. Je pravda, že já taky to neuháním, já asi nikomu ani nepíšu a vždycky se podívám. Více, jako my máme práci. Ano. Jo, jakože není to focení, je fajn v uvozovkách brigáda, když to tak blbě řeknu, ale nepotřebujeme, jakože co si budeme jako mezi námi. Jako my máme své práce dost, svých koníčků dost a je strašně hezký, když nám jako někdo napíše a hlavně i já, i ty fotíme za honorář, takže tam taky je to vyselektovaný, občas nějaký TFPčko, je to vyřešený, jo, ale prostě není to náš hlavní pracovní činnost, takže taky se mně úplně nelíbí, že bych jako měla se jako doprašovat někoho, to by mě ani jako nenapadlo, jako no. Takže naprosto soucítím, souhlasím, no. No, jako to tak neuvěřitelně silný téma, teďka furt nad tím úplně přemýšlím, ty. No, Martičko, já tady pro tebe mám překvápko. Protože já si to můžu u tebe dovolit, protože vím, jaký jsi člověk a jsi úplně v pohodě a takový sluníčko, tak já ti něco teďka chci předat. Ano. A jsi single? Ano. To vůbec nevadí. Neboj. Neboj. Výborně. Ja sa nebojím. Kto sa bojí, nech nechodí do lesa. Ďakujem moc krásně. Prosím pěkně, já ti předávám od našeho partnera podcastu Čoklitky takovou malou pozornost. A to, co držíš v ruce právě, tak je čokoládka pro zlepšení libida. Takže kdyby ses náhodou po večerech nudila, můžeš vyzkoušet.
vyskúšam. Ďakujem pekne. Další krabička je lubrikant, který se velmi hodí. A předpokládám, ty sexuálně žiješ, ne? Předpokládám, jako, že nemáš jako... Snažím sa sem tam. No jasně, no, asi tak jako každý normální jiný člověk, že jo? Takže rozumíme si. Takže lubrikant a kondomy. Ano. Děti jsou jedna věc, ale pohlavní choroby jsou taky téma. Jasné. Takže kondomy jsou určitě důležité tak či onak. A tímto bych ti chtěla strašně poděkovat, Marti. Ja ďakujem. Mockrát děkuji, že jsi přijmula pozvání do podcastu. A já jsem si to neuvěřitelně užila a Ježišmarja, já opravdu tě obdivuju. Jsem pokaždé vždycky úplně nabitá jakoby takovou energii, když tě vidím, že opravdu Martu, kdykoliv byste někde potkali, tak nemusíte se jí vůbec bát. Sice občas vypadá teda, že jako že nás nakope, ale je to strašně zlatý člověk. Strašně super se s ňou kecá o normálních věcech, jako prostě úplně prostě sluníčkový člověk a proto si ji strašně vážím. Ďakujem pekne. Já taky děkuju. No a my strašně moc krát děkujeme našim sledujícím, protože každý sledující na našem Hero tak pomáhá dobré věci a to je podpora na útulky. Teďka momentálně máme velikonoční sbírku, která probíhá a každý prostě jeden odběr pomůže. Takže moc krát děkujeme našim sledujícím. Já doufám, že se zase znovu brzo uvidíme, Martičko. Ja dúfam tiež. A my se tímto s vámi teďka už rozloučíme. Moc krát děkujeme. Ahoj!